Volám sa Tomáš Hulík a venujem sa wildlife fotografii. Fotografovanie je vlastne pre mňa, dá sa povedať, životným štýlom. Samozrejme je to láskou, je to živobytím na druhej strane, ale je to najmä neuveriteľnou pasiou. Príroda ponúka neuveriteľné možnosti, je veľmi živá, pestrá, farebná. Pre fotografa je to nádherné pole, kde sa môže doslovne vyřádiť. V poslednej dobe som si zamiloval Mongolsko. Je to nádherná, úžasná, obrovitánska krajina, aj keď je veľmi ťažké ju zaznamenať. A samozrejme Afrika, to pre wildlife fotografera je must of a vlastne tá Afrika sa absolútne vrie pod kožu. Takisto rád fotím ľudí. Človek tam musí byť vnímavejší trošičku inak ako v tej prírode. Je to iba o tom, že musí vychytiť ten správny moment, čiže správny výraz tváre, nájsť si tú esenciu na ulici. Parametre, ktoré by mala mať vynikajúca a dobrá fotka, no v prvom rade musí zaujať diváka a okamžite vniesť do deja, musí niečo vyjadrovať. Ja som si veľmi obľúbil profesionálnu radu Nikonov, samozrejme D4, možno nastávajúca D5 a takisto D800, D810, ktorá vlastne ponúka neuveriteľné možnosti pri fotení krajinky. Pri wildlife fotografii používam samozrejme teleobjektívy, čiže znamená to 600 mm, respektíve 200, 400 a nový model 200, 500. Ani si neviem predstaviť, že by som robil niečo iné, pretože moja práca je mojou neuveriteľnou zábavou, tak prečo to meniť?